Nedávno sme odvysielali záznam z exkurzie Žarnovického stredného odborného učilišťa drevárskeho na veľtrhu Lignum Expo v Nitre v roku 1995. Dnes vám ponúkame záznamy z ďalších takýchto exkurzií z roku 1998. Jednak to bol jarný medzinárodný strojárenský veľtrh a potom jesenné výstavy Hightech Lignum Expo Les Conex. Hlavnou témou dnešného vysielania je ale výstava učňovského dorastu v Trenčíne pod názvom Učeň 98. Thank you.
Na 6. ročníku výstavy Učeň 98 v Trenčíne sa predstavilo 112 odborných učilišť z rezortu hospodárstva z celého Slovenska. Bola to prezentácia kreativity, manuálnej zručnosti a esteticko-umeleckého cítenia mladej generácie, pripravujúcej sa na povolanie. Okrem prezentácie, nadväzovania kontaktov a propagácie jednotlivých škôl bola výstava spojená s predajom vystavovaných výrobkov a súťažilo sa aj o top výrobok 1998 v 7 kategóriách. Úspešnú účasť zaznamenalo Stredné odborné učilište drevárske zo Žarnovice, keď získalo prestížne ocenenie v 2 kategóriách. V kategórii drevovýroba, nábytkárstvo to bolo za modulovanú zostavu žarnov a v kategórii umelecké predmety za písací stolík. Na ocenené výrobky sa pochopiteľne zamerala aj kamera. Boom.